plieska. Poprosím pani starostku Dolnice Žilincovú, aby vás tu privítala na pôde obce Dolná Tiežina. Som nesmierne rada, že ste tu všetci prítomní, takže ja vás tu srdečne vítam, vítam všetkých hostí, pánov starostov, ktorí prijali naše pozvanie. Keďže už sme prišli tu hore, vlastne, aby sme podporili hlavne prírodu a ten návrat k takej možno jednoduchosti života, aby nás to spolu spojilo, aby sme hľadali možno nejaké riešenie problémov takou jednoduchšou cestou. Pobečky v košiari, tože vás podojí. Bača pri frajerce, baláškom sa nechce. Bača pri frajerce, baláškom sa nechce. Baláškom sa nechce. Vážení priatelia, vážení hostia, dovolte mi vás ešte raz privítať dnes na dnešnej akcii Rebekárie pod Borovou. To sme vyrebekali trochu, možno že aj skoršie, ako sme plánovali. Dole sa nám nepodarilo tie ovce zamiešať. Vidíte, že je to práca so živými zvieratami. Naposledy vtipne spomíname, spred dvoch rokov sme na Rovnej hore naháňali pred televíznymi kamerami ovce hodinu a pol, takže dnes to vôbec nebolo také zlé. Močiar je krvavý, ovečka mne zdraví. Ťa naserie ovca, tak je to musíš dneska prepáčiť. Jenka doma chorie, uzmávu sašo, ľudia zdravšia zasa, uzmávu sašo. Rozvíjať, rozvíjať.
Či nás chodíte. Poďte si dať chlebiček. Už to skúšali? Viete, pri Byline, či v tomto, po východnej, tak mi poslal starosta, lebo čo si som zase si hubu otvoril ešte dávno, že kvôli nedostatku miesta nás neprimali. Jediný zvončiak, čo som dokončil. Dobrý pár kilometrov. Ako sa tam žilo, ako sa tam fungovalo? Dobre, keď bol dobrý čas, tam bol dobre, ale prišli pršky, mli, bolo špatne. Ujček je pamätník, on pamätá aj tú históriu. My to tu dnes sa snažíme ukázať, ako to bolo kedysi. Ale chcem vás sa ešte opýtať, že ktoré rodiny v Tižine bačovali tak najviac? Tak bačovali tu Vodňanovia, Maťkovia, Jano Buchta, Kalinov Ondrej, Kabaťar Ondrej, boli potom Zichovia. My sme sa učili pri nich.
Áno, takže vy si to ešte pamätáte, takejto podobnej kolibe ste fungovali, ako to tam vyzeralo, keď sa prišlo? Taká istá, ako je, tu bola troška širšia, bol tam komárnik urobený, tam sme mali oheň, kunhár, na ľavej strane boli postele, tam sme spali, no a dali sme oheň, a keď bola zima, a sme jeden druhému deku brali. No a v tom dime, ako sa vám fungovalo, lebo keď tu príde kto si, že si skúsi, tak to tiež není taká sranda. To už je si vás vykúšali. Asi tam úplne nekúšali. No a ako to bolo, lebo vieme, že počasie je také premenlivé, dúfam, že dneska bude zhorievané a že nepríde na nás nejaká burka, ale čo, keď ste tak pasli kdesi hore na tom hrebení, tak to nebola sranda asi. A boli tam bývali strašne veľké hmly. Boli hmly a najviac sme sa bali tých kosodrevinách, keď sa nám ovce sprchli. Mali sme kopu zvoncov, tam sme vedeli, čo si je zlé. Keď začal test šukať, vedeli sme, že ide medveď. A najviac chodil z tamtej strany a podradské. Takže medvede, vlky, kto mal ešte... Vlky neboli, len medvede boli. Kto mal ešte salaše dookola, lebo nie len Dolná Tižina, ale celá Malá Fatra, Kysucká Vrchovina, boli viaceré také učiarské, bačovské dediny. Ktorí ešte dediny dookola pasali? No Strážani tam boli vedľa nás, boli tam Belani hore na Mraznici a boli na Podhradskej boli aj Jalovice a z druhej strany na Sučianskej sa boli ovčiari. Tam na vrchu sme sa stretávali na krývaní. No ja poviem, že Mraznice, ak neviete, čo to je, tak vlastne Mraznice sú aj, možno v mapách nájdete vo viacerých našich dedinách Mraznice. A Mraznice vlastne znamenali to, že urobili v hore zaťatý košiar. Zaťatý košiar sa robil, to je vlastne jeden z najstarších spôsobov zimovania oviec, kde sa zhrubali sa do okruhu stromy, poukladali sa na seba, namiesto takého toho košiaru, ktorý je tu nahlobený. A ovce tam boli celú zimu a prikrmovali ich len vlastne letninou alebo takou čečinou protínanou zo stromov. Čiže ono to určitým spôsobom malo aj nejaký vplyv na ten poraz, na tie stromy, ktoré tam boli. Ale vlastne iba povedzme si, že z niektorých dedín máme také historické dokumenty, alebo teda keď sa rozprávame so starými bačami, tak ešte v prvej polovici 20. storočia v takých zaťatých košiarach dokonca sa kotili ovce, hej. Pokiaľ bol veľký sneh, že nemohli ovce stiahnuť dole na spodok, tak v tom zaťatom košiari privádzali tie ovce mladé na svet. Takže to bola naozaj veľmi taká záležitosť, že žiadna sranda. Ale keď sa bavíme o tých salašoch, o tých hrebeňoch hôr, tak tí chlapi na tých salašoch boli, ktorí sa aj takí huncuti, nie? Alebo... Joj, keľo ich bolo taký. Čo ste robili za huncutstva? Povedzte nám. No, ja som nerobil, ja som mladý kľuk, ale starší, viete, ako taký 20-ročný, 25-ročný starý mladý, zebral sa noci a išiel preč a prišiel na druhý deň. Aha, čiže bača pri frajece Valaškom sa nechce, hej, že nie... Nie sa to spieva. No a z tých iných salašov robili si tí chlapi také nejaké srandy, že si, ja neviem, pokradli ovce, alebo... To si ja nepamätám. Ale vieme napríklad aj z takého spomínania, alebo z nejakých dokumentov, že bola to až priamo taká prestíž a určitá česť, určitá disciplína taká valašská, že si tí chlapi kradli ovce, že Krasňanci Tižincom, Belani Terchovcom a naopak. A vlastne za tú zajatú ovcu, alebo keď napríklad tomu Valaškovi zašli tie ovce alebo Jalovina niekde ďalej, no tak potom už sa jednali, už musel nejaké výkopné, čo si kdesi, takže bolo tam veselo určite na tých huliach. No a čo teraz robia chlapi v kolibe? Idú tlagajú a idú robiť oštiek. A ešte chcem povedať Ladovi Trnkom, že sa na to tak ujal. Taký mladý kluk. Ale vysoko spievať. Nevíte, ja tak to prestal. Cez zázrivky. Ale neúkaj, nespievaj, veď to nesvedčí. Alebo má ho vláli. Budú ľudia mysleť, že to bolo vláči. Budú ľudia mysleť, že to bolo vláči.
Je dobré. A ideš ma skúsiť do štiepky, či? Kade nechce. Mora! Fiodorovi mečka každému sa ľubí, moja frajerečka každému sa ľubí, moja frajerečka. A verota je Dora, Dora, Nicku, keď by chodili sto zjavu, ja to ľubami vlasku, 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 Šikovno! Pán tuto poličku. Áno! Obecná, farár ešte donese. Na budúci rok. Budeme mať 17 zajtra, mám si. Počkať. To nemá, tu nemá. No. Pozor! A vy si najte. Ja nemám. No čo, máte auto? Starovka má vino. Á, ja budem mať troška oštrknuté. A tuto tam chore ešte. Ktoré? E, Tonko! Za vecami dievča má veľké kolo, že by si mi ešte v frajerečku bol. Dušan, nechceš im